Odstran túto chybu zo slovnej zásoby v nemčine raz a navždy. Ako by si povedala napríklad, že Malaga je dobré miesto na život. Povieš, Malaga ist ein guter Ort oder Platz zum Leben. A správne je Ort, der Ort. Ort je miesto, je to nejaká lokalita, môže to byť mesto, nejaká štvrť, časť, nejaké širšia oblasť niečoho. A plac je miesto, kam môžeš položiť svoj zadok. Napríklad, hier ist ein Platz frei. Tam sa môžem posadiť. V nemčine sa povie zadok, alebo zadoček po, takže si zapamätaj, tiež začína po na P, na P, ako plac. Takže plac je miesto, kam sa môžeš posadiť, položiť svoj zadok. Ale môže to byť samozrejme aj parkplac, parkovisko, alebo štenplac, miesto, kde niečo postavíš, napríklad bicykel a pštele. Takže buď svoj zadok, alebo nejakú vec dáš na nejaký plac. Ale zapovedaj si plac, Platz. A Ort, napríklad das ist ein schöner Ort. Čiže je to nejaká tá lokalita, oblasť, niečo, kde nepoložíš len svoj zadok, ale kde prídeš celá so všetkým, čo máš. Verím, že po tomto videu si to už nikdy nepomýliš. Ak bol typ užitočný, daj mi vedieť prostredníctvom lajku a pre viac takýchto typov daj follow. Deutsch mit Susanna. Tschüss!